No, je 20. Koľký? 25. september 2013. Trošku zanedbal filmovanie, fotenie. Trošku ukážeme, čo tu nové. Už pomaly ide jeseň. Už začali trošku robiť aj cestu. Trošku okolie. Kde ten hnusák beha? Kubo! To je Kubo. Začali vyrovnávať. Elektriku, vodu, plyn, kanál, všetko možné. Že tu ma popa volá. Dva bytovku. Tu som, tu som! A hnusák jak uteká. Poď, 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 poď! Kde si bol? Myslíš, že idem preč, čo? Hevel, to je Havel.